Čaute všetci, zdravím vás do DK Masta. A ja vás pridám, áno, ja vás vítam pri ďalšom dieli MTC Master Commander a dneska si dáme Team Deathmatch Terminal. Trošku to vymeníme. A dúfam už, bože, keď aby sa mi začalo dariť. Aby som dneska pínal len tak a nájde ma Vagdo len tak, že ja si to tam zakempím, není UAV a nájde ma. Vidím, že to je pekne pustené. Až náš tým vyhráva. Cože ich tuto z boku Vagdo zabíja, to ich vôbec nesere. Tak sa zabije sám. Spolni sa! Enemy Apache incoming, nice. Dostanem nuke na hlavu za to, že sa napojím, keď sú tu noobskí hráči. Vždycky človek musí trpiť kvôli teammateom. Už ide po mne. Jaj, kamoš, keby ti nepol ten chopper, čo ma hitoval. Už aby som mal Stingera, mám cold-blooded. Už aby som mal Stingera, lebo toto sa nedá hrať. S ľuďmi, čo nevedia dať dole jednu vec. Alebo najväčší prestíž, čo má ACR a kempci si to hneď tam. Tam máš Semtex. Ani nevybuchol. Tu je môj ACR, kamoš. Asi zrazu berem toto. Nerad. Asi rád zoberem atačko. Teraz si musím dať pozor. Na toto. Že mi môže vyskočiť na hlavu. Alebo hej, to sa môže stať. Keď to potrebujem bako, tak to otočiť. Tu som mal tú výhodu byť hentam. Ale teraz som tu dobre zaseknutý. Prečo od hentých? To bolo jasné, že to dá na hentých. A toto, že dá sám. Ty vole, jak ma to hitlo. Musíme ísť sem. Ja nemám nič na výber, než túto byť. Keď je teraz toto všetko vo vzduchu. A ja nemám ani náboje, takže kam už musíš ma ochraniť. Ale nie, kam už musí byť offline. Von, preč, von, preč. Igor, 744,
Vai que matou aí, então. Matou a Mito esse pouco. Hito é uma pressa, né? E aí, vou ver se tem que ficar aqui de fora. Alô, então são pressa, Hito, não? Ten herrier mi tam vadí a nezničí ho s predátorom. Prečo musí mať vždy ten rôzny tým? A to si robí zo mňa srandu. Že si tam lahne so spaskou. A 12. Som prehral. Ešte mení zbrania z obyma. Vyhnem všetkomu tu. Pozerám ľavú pravú stranu. Jeden pustil UAV, tak asi UAV nechám. Teraz by sa mi aj zišlo counter UAV, alebo že by ma sa zabije AK-čko. Ajajajajajaj. To si ty môj s tým tárom. Ty vole. Hej, hej, bol si. Zase najprv flash. Až potom sa ide do boja. Jaaaaaa. Bože, skapí tam jak veľká hruška, ako keby som nič nebol, tak je tam ešte sám. Prisám, že tam nebol. Na všetko, čo mám, prisám, že tam nebol. Teď umri, sniper, veď som bol za tou stenou.
Oh! Jasne. Toho nikto nevie prestreliť tuto. Púšťaj, čo pranie všetko. Určite, že ani nevystrelil to, on raz si myslel, že vystrelil. Jak hitujem presne jeho, bože, koľko má... Nice! Nice, dobre mu to išlo na tú hlavu, nemyslíte? Boha, toto nikto nevie zostreliť dole, jad level 26. Bože môj. Face. Face Marco Rusmore. Nekomentujem, jaký debili sú tu. Nechápem, prečo mi to mieritko zrazu skočilo úplne dole. A teba som tam videl, ale som sa škrábal na oku. Dedicato. Ledica. Ale je to vyrovnané, ešte môžeme vyhrať. Ešte môžeme vyhrať, ešte všetko otvorené. Ale keď ja im budem dávať killy. Takže menšie prerušenia. Nebude mi strieľať. Asi pôjdem dať ninču. Enemy AC-130. Púšťajte všetko, čo máte. Tri kily, nesmí dať triple kill!
safe.